História nás učí ctiť si minulosť, ctiť si zmenu, predošli úlohy a strasti. A práve tento starý most si tej cti zaslúži. Bol to prvý železničný most, ktorý spájal Petržalku s Bratislavou. Týči sa nad Dunajom. Premosťuje 460 metrov jeho koryta. Jeho význam bol a stále je nepopierateľný. Na jeho slávnostné otvorenie prišiel aj František Jozef, po ktorom dostal jeho prvé meno. Prežil si prvú svetovú vojnu, ale druhá sa mu stala osudnou. Ustupujúce nemecké vojská ho vyhodili do vzduchu. Za necelých 7 mesiacov Červená armáda postavila náhradu. Jeho náhrada bola prezentovaná ako dočasné riešenie s životnosťou iba 15 rokov. Slúžil však až do roku 2013. Počas Nežnej revolúcie mu nadobudlo meno Starý most. Teraz však už nie je aktuálne. Lebo zo Starého mosta zostala už iba pamiatka. Bol demontovaný a na jeho mieste už stojí nový Starý most. Stal sa nevyhnutnou súčasťou každodenného života nie jedného Bratislavčana.